Patrite ku klientom, ktorí nemajú čas riešiť rozsiahlú rekonštrukciu a chcete sa okamžite nasťahovať? Tak táto nehnuteľnosť je práve pre vás. Máme pre vás ponuku trojizbového bytu na ulici 8. mája vo Svidníku. Nachádza sa na 3. poschodí zatepleného bytového domu. V chodbe sa nachádza vstavaná skriňa, ktorá je súčasťou kúpnej ceny. V kuchyni zostáva kuchynská linka a plynový sporák. Je tu dostatok priestoru aj pre rodinné stolovanie. Ponúkaný byt je upravený tak, že vám nič nebráni ho okamžite obývať. V chodbe je vytvorené miesto pre práčku. Oproti kuchyni je izba, ktorá môže slúžiť ako detská. V obývačke je priestor pre komfortnú sediaciu súpravu. Čaro izby dotvára trendový kamenný obklad. Z obývačky sa dostaneme na zasklenú lodžiu, kde si môžete oddychnúť po práci a vychutnať si tak kávičku. Občianska vybavenosť a blízkosť centra sú samozrejmosťou. Spálňa je presvetlená a útulná. Má dostatok miesta pre posteľ a veľkú skriňu. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, kde boli vymenené plastové okná, podlahy, dlažba, elektroinštalácia, rozvody, stierky a znížené stropy s bodovými svetlami. Murované jadro je obložené keramickým obkladom a dlažbou. Súčasťou ceny je aj kúpeľňový nábytok, ktorý dopĺňa farebný oteň obkladačiek. K bytu prináleží kumbál na poschodí a veľká pivnica. Výhody: kompletná rekonštrukcia, priestranná lódžia, veľká pivnica a kumbál, stavaný nábytok, občianska vybavenosť, tichá lokalita. Láka vás táto predstava bývania? V tom prípade kontaktujte naše realitné centrum, kde vám poradíme aj ohľadom financovania kúpy.